Väčšina ľudí túži byť v strede pozornosti a toto je pointa, ktorú veľa ľudí nepochopí. Profesor z MIT Patrick Winston povedal príbeh. Sedel pri okrúhlom stole so slávnou autorkou. Fanúšikovia k nej stále chodili po autogramy a on sa jej spýtal: Je to zábava byť slávny? A ona odpovedala: Zvykneš si. A v tej chvíli mu napadlo: ale nikdy si nezvykneš byť ignorovaný. Je to silná myšlienka a je pravdivá pre väčšinu ľudí. Pretože väčšina ľudí chce, aby si ich všimli, aby ich ocenili, aby im dali pozornosť, uznanie, potlesk. Ľudské ego chce byť videné, počuté, uznávané. Je to ako závislosť. Ale moje pozorovanie je, že možno si zvykneš byť ignorovaný, keď pochopíš, že svet nie je o tebe. Keď prestaneš naháňať pozornosť, keď prestaneš riešiť, koľko si dostal potlesku, keď ti prestane záležať na tom, či si v strede scény a začneš riešiť, ako sa majú tí druhí, čo potrebujú, ako vieš pomôcť, ako vieš slúžiť, ako vieš zanechať stopu a nie dojem. Niektorí ľudia sa boja byť ignorovaní, lebo to ohrozuje ich ego. Ale keď pochopíš, že druhí sú tí dôležitejší ako ty, stane sa niečo zvláštne. Prestaneš potrebovať pozornosť, prestaneš potrebovať dokazovať hodnotu, prestaneš potrebovať uznanie, aby si vedel, kto si. A začneš sa sústrediť na skutočnú veľkosť. Dávať hodnotu, počúvať, podporovať, budovať iných, zapáliť svet tým, že pomáhaš. Sláva je návyk, pozornosť je droga, ego je hladné. Ale služba je sila. A tu je najväčší paradox. Keď prestaneš potrebovať pozornosť, ľudia ju začnú dávať ešte viac. Keď ti nezáleží na sláve, začneš rásť. Keď prestaneš hovoriť o sebe, ľudia začnú hovoriť o tebe. A to nie je pokora, ktorá ti berie hodnotu. To je pokora, ktorá odhalí tvoju hodnotu. Dokonalý život nie je o tom byť milovaný davom. Je to o tom milovať druhých bez potreby davu. Takže otázka pre dnešok. Chceš, aby si ťa ľudia všimli, alebo chceš, aby si ľudia vďaka tebe cítili, že sú dôležití? Jedno buduje ego, druhé buduje svet. Držím ti v tom palce.